Dobrý deň, milí priatelia a milí piatáci. V tomto videu na nás čaká tip číslo 5 v rámci prijímačiek do príjmy v roku 2025 a konkrétne úloha zameraná na zaokrúhľovanie čísel. Predchádzajúce 4 tipy môžeš nájsť dole v popise tohto výučbového videa, no a my už ideme na to. Mám tu 4 čísla a otázka znie, že ktoré čísla sú po zaokrúhlení na stovky menšie než po zaokrúhlení na tisícky. Čiže samozrejme tá úloha je zameraná na zaokrúhľovanie čísel, že ja si tie čísla musím postupne zaokrúhliť na stovky a na tisícky. No a následne ich iba porovnať. Samozrejme, keď tú úlohu mám takto očíslovanú 1, 2, 3, 4, respektíve tie možnosti, tak to neznamená, že tam máme len jedno číslo, pre ktoré to platí. Možno teda. Zadaní máme, že ktoré čísla, ale my musíme v podstate rozhodnúť o každom z nich. Takže poďme na to. Keď budem prvé zaokrúhľať na stovky, viem, že sa riadím číslicou na mieste desiatok, tam je sedmička, tá zaokrúhľuje nahor, čiže z toho čísla budeme mať číslo 4200 a keď zaokrúhľujem na tisícky, tak sa riadím stovkami, tam máme jednotku, to mi číslo zaokrúhli nadol, čiže mali by sme 4000. A mňa sa pýtajú, že ktoré čísla sú po zaokrúhlení na stovky menšie než po zaokrúhlení na tisícky. V tomto prípade to číslo po zaokrúhlení na stovky je väčšie než po zaokrúhlení na tisícky, takže táto jednotka, to prvé číslo, to nie je. Dvojka. Zaokrúhlujem na stovky, riadím sa desiatkami, tá je dvojka, tam mi to číslo zaokrúhli nadol, 6800. Pri zaokrúhlení na tisícky riadím sa stovkami, tam je osmička, tam mi to číslo zaokrúhli nahor, čiže máme z toho 7000. Číslo po zaokrúhlení na stovky je menšie než po zaokrúhlení na tisícky. V tomto prípade číslo druhé to určite je trojka. 7128. Zaokrúhľujem na stovky, riadím sa dvojkou, tá zaokrúhľuje nadol, 7100. Zaokrúhľujem na tisícky, riadím sa jednotkou, zaokrúhľuje nadol, máme z toho 7000. Zase tie čísla porovnám, toto je určite väčšie než toto, ale nás nezaujíma. Hej, podobne ako tu. Rovnako otočený znak nerovnosti nezaujíma nás. Štvorka, zaokrúhľujeme na stovky, riadím sa desiatkami, tam je trojka, zaokrúhlim nadol, 9500. Zaokrúhľujeme na tisícky, na stovkách je 5, tá mi číslo zaokrúhli nahor, čiže máme z toho až 10 000. Porovnáme, vybavené číslo po zaokrúhlení na stovky je menšie než po zaokrúhlení na tisícky. Číslo 4 to tiež spĺňa. Takže tak, v takýchto úlohách ten návod je veľmi jednoduchý. Jednoducho nevyhnete sa pravdepodobne tomuto zaokrúhľovaniu tých čísel, takže vôbec sa nad tým extra nezamýšľaj. Zaokrúhli si jedno číslo, zaokrúhli si druhé. Porovnaj, pozri do zadania, čo tam máš a následne vyznať správnu odpoveď. Alebo odpovede, pokiaľ ich je viac. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť. Toľko tip číslo 5 v rámci príjmačiek. No a keďže už sa príjmačky veľmi blížia, tak vám prajem na nich veľa šťastia. Nech sa vám úspešne podarí napísať test nielen z matiky, ale aj zo slovenčiny. Ahoj!